Doni, kúkaj do nich, jak sme ich dostali. Sorry. Podľa mňa má málo oranžové vlasy. Vidím, že my sa porozprávame celkom fajn. Yes. Ó, perfektne. Of course. To je prezlečený Zeman. Ak... To je pravdepodobne prvý program, do ktorého zavítal pán Donald Trump. Billion and billion and billion and billion and billion and billion. Takže rozumiete, nie? Aligros. Vedeli ste, že slovinská a slovenská ambasáda vo Washingtone si raz za mesiac chodia vymieňať poštu? Lebo Slovensko, Slovinsko, no jasne. Yes, it's true. Yeah. Ty čo do toho? Ako som zničil trochu. Keď si frajer, pust raketu! Keby som mal povedať, že ktorý zo slovenských hercov to je, Peťo Sklár. Ja dokonca si myslím, že toto ani nie je slovenský herec. To fakt môže byť Peťo Sklár. Ale nie, Peťo si farbí na tmavo vlasy. Ja si netrúfne povedať. Tak... Myslíš, že je to Sklár? Petrík, to si nie, ty. Nie. Kto nie? Je tento muž nie. Vedľa mňa? This is president of Gypsy. Of Gypsy, ja. His name is Vajda. Slovenský Vajda. Ty Gypsy. Gypsy King. A kto by toto mohol byť? Michael Chudák. Chudák, áno. On ma pozná, lebo Donald a ja som hral Mickeyho zase v tomto, v profesionáloch, oni sú z jednej rozprávky. Donald a Mickey. Great. Tak poď, hádame, kto je tento muž. I'm winner. Ešte nie, not yet. Nie si vinár, ty si palenkár. How much? 100 euro. OK. Aj pred tebou bol utajený host? Áno, absolútne. To je Vlado. Dobre, je herec. Vlado, či to úplne vymklo z rúk. Presne tak. Je to herec, ktorý sa objavuje v reláciách televízie Joj? Režisér mi napovedá. Áno. But now, yes, too. No, tak však rozmýšľaj. Aj teraz. To by mohol byť naozaj Trump. Chápem, jetlag je hrozná vec, to je... Ale letel ekonomie ešte, no. My si týkame. Sure. Tak akože, jasné. Máte telefóny na seba? Máme na seba telefóny. Vážne? Áno. Si herec vekovej kategórie mojej? No, you are so young. Príliš mladý. Díky, Donald. Si prvý, mladý. Ktorý mu to hovorí, je, po dlhom čase. Teraz sa Jožo urazil. Ale ne! Ale v mojej kategórii ešte poďme, nie. Poďme, dohodnime sa, že ideme rýchlo. Je starší odo mňa. Má cez 50. Yes. Ja viem, že je to pravda. But you are so old. To je Maroš Kramár! Yeah! Je to Kramár. Čo si? Jasné! Čo si vlázol? Jemu nemuseli robiť vlasy! On má svoje vlastné vlasy! Maroš, to je neuveriteľné. Už teraz ťa vidím, ale to je šialené. Ahoj, Maroš. To je super. Wow! Fantastické. Kto toto robil, tak veľké uznanie, klobúk dolu, pretože takto kúsok, 20 cm, netušil som, Maroš, že si to ty. Od 6. od rána som tu. Ale... Vieš, jak vám závidím, že máte vlastné ksichty na sebe. Maroško, ale podrazil si Jožka, keď si ho povedal, že je priveľmi starý. Maroško, mňa je, o 5 rokov. Počkaj, ale evidentne si to Maroš užíva. Neviem, či to takto bolo, aj keď ťa maskovali, ale... Ne.